V Holandsku napríklad úplne nie je zvykom, že muž žene otvorí dvere. Mm-hmm. Je tam naozaj tá rovnoprávnosť je až taká, že však otvor si sama. Mm-hmm. Ženy máme tú schopnosť takej organizácie, dôslednosti, naozaj sme také softovejšie a máme tento dar, že vieme podľa mňa sklbiť tú rodinu s tou prácou. U nás Business Lize je trošičku viacej žien ako mužov, mm-hmm. je to tak 60 na 40. Zrazu nám páni opeknili, viacej sa začali o seba starať a dámy to isté. Ahojte, vítajte pri sledovaní ďalšej časti seriálu Akčné ženy za volantom. Veľmi sa teším, že dnes sa zahráme na také echt motoristky. Vítam medzi nami ďalšiu inšpiratívnu hostku. Je ňou Lucia Čišková, výkonná riaditeľka Business League Slovakia. Ahoj, vítaj. Ahoj, babsi. Teším sa na jazdu s tebou, ty si veľká odborníčka. A oceňujem, že si dala vysoké topánky na túto príležitosť. Áno, zvládnem to bez problému. Ideme na to. Ideme. Lucka, tak ťa tu vítam v tomto krásnom elektromobile. Ďakujem ti veľmi. Aký pekne. Máš zatiaľ deň? Vieš čo, výborný. Tešíš sa? Hlavne sa mi dobre sedí a teším sa, že sa porozprávame. Ty si v oblasti, o ktorej sa hovorí, že málo kedy jej dominujú ženy. Podnikáš v automoto priemysle. Je to taký mýtus, že naozaj ešte ženy neprenikli do týchto kruhov, do týchto oblastí, alebo máš pocit, že sa to rokmi mení? Vieš čo, tým, že už som v oblasti operatívneho leasingu 9 rokov, akože v tejto firme, predtým ešte 4 roky v inej firme, takže to už je naozaj, že 13 rokov, čo je dlhá doba, tak podľa mňa už sa to mení. Celkovo teraz je také, že iné, že tá diverzita. Mm-hmm. Každý vo firmách rieši, že ako tých žien možno mať aj v tých manažmentoch viacej a celkovo možno, aby ten balans proste tam bol. Takže ja keby, hej, za toto dlhé obdobie už si myslím, že sa to dosť zmenilo. Každopádne ako na tej stoličke, kde sedím ja, je to stále také akože rare. Mm-hmm. Vidieť tam ženu. V top manažmente, aby sme to upresnili. Áno, áno, v top manažmente aj je vlastne naša firma Business List pôsobí v 5 krajinách, tak som jediná žena medzi mojimi mužskými kolegami na pozícii teda výkonnej riaditeľky. Ale tak mne sa páči, ja som spokojná. To je super podľa mňa, pretože ženy majú aj úplne iný pohľad na biznis. Veľakrát prinášajú do biznisu oveľa viac empatie, mm-hmm. možno viac takých komplexnejších riešení. Máme aj, si myslím, že celkom slušný a vycibrený vkus na detail a proste vieme sa zaberať na také úplne maličkosti. Ty, keď si sa dostala do firmy Business League Slovakia, tak si zažívala nejakú diskrimináciu zo strany mužov alebo toto ťa úplne obišlo? Nie, vôbec žiadna diskriminácia nebola. Mm-hmm. Skôr poviem ten taký príbeh, že prečo som možno aj prešla z jednej firmy do druhej firmy, lebo podnikajú obe firmy v tom istom. Mm-hmm. Ja som si skôr navnímala postoj vlastne tej firmy ako takej k ženám a k ženám v manažmente. A práve keď som teda sa rozhodovala, že či ísť do tejto roli v Business Lize, tak pre mňa bolo jednoznačný pozitívny signál, že ma vlastne aj oslovili. A uh-huh. chceli práve ženu, chceli vyslovene ženu do toho manažmentu. Uh-huh. Nikdy sa mi nestalo, že by tam bola nejaká diskriminácia alebo niečo také. Naozaj aj tým, že Business Lease je holandská firma, tak Holandia sú veľmi takým, že... Za rovnoprávnosť. Presne, tam akože nikdy nebolo niečo, že muž je viacej ako žena, takže discussion a také aj zábavné príhody mám, hej, že... Môžeš kľudne povedať. V Holandsku napríklad úplne nie je zvykom, že muž žene otvorí dvere. Mm-hmm. Tam naozaj tá rovnoprávnosť je až taká, že však otvor si sama. Ano. Keď som to tak akože navnímala pri kolegoch, takže ja nie, nikdy som nemala takéto skúsenosti. Áno. Je to možno dané aj tým, že ten management bol zo zahraničia, ale mm-hmm. mení sa to veľmi už aj u nás. Ako si povedala, tak tie diverzifikované týmy väčšinou aj dosahujú lepšie výsledky, mm-hmm. pretože tá perspektíva na hľadanie riešení k problémom je taká širšia. A ty si, keď si začala pracovať v Business List, išla veľmi skoro aj na materskú dovolenku. Nie je to dovolenka, to my ženy vieme, že to označenie nie je úplne správne. Ale aj po veľmi krátkej dobe si sa vrátila naspäť a hneď si bola povýšená. Tvoj synček mal vtedy pol roka. Ako si spomínáš na toto obdobie? Tak vlastne, než som otehotnila, tak...
samozrejme som vedela, že si, musím si to dobre naplánovať, pretože každý je samozrejme nahraditeľný a pokiaľ som chcela aj ďalej budovať tú kariéru, tak mne bolo jasné, že sa budem musieť skôr vrátiť. Dohodu so šéfom sme urobili jasnú. A po teda tých 6-7 mesiacoch, malý mal 6 mesiacov a teda mesiac pred porodom som išla na matersku, takže vedela som, akéby, do čoho idem. A obdobie to samozrejme nebolo ľahké, to by som klamala. Ale teraz aj s odstupom času, tak chápem, že na základe čoho som to vedela zvládnuť. Nedávno som si dávala robiť aj taký trošku taký ten talentový test. A naozaj akože môj talent číslo 1 je pozitivita. To je veľmi dobrý talent. A taký, že mám tu can-do attitude, takže naozaj na číslo 1 z 32 talentov. Takže to je možno to, čo ma tak podľa mňa podržalo, že som sa mohla spoľahnúť na túto svoju schopnosť, tento svoj talent a bola som schopná si zmanéžovať celé to všetko okolo práce a teda aj zmanéžovanie tej rodiny. Takže synček bol maličký, samozrejme, ja som si zohnala k nemu full-time, teda opatrovateľku. V Business Lize mi maximálne vychádzali v ústrety, takže mohla som zo začiatku naozaj, že po nejakej jednej ísť domov. Ja som kojila veľmi dlho, takže, takže som si vedela ten pracovný čas poskladať. Ale veľmi skoro už som pracovala normálne do 4. do 5. pretože jednoducho sa to nedá. A naozaj s tým povýšením prišlo oveľa viacej zodpovednosti. A naozaj aj mala som vo firme s týmom veľké plány, ciele, takže musela som si maknúť. Takže o spánku sa moc nedalo rozprávať nejaké 2 roky. To doženieš ale, potom, áno, keď budeme už staré, budeme spať. Hej, ja tiež to hovorím, už že nebudeme spať, lebo to nebudeme mať hormón. Tak, tak, melatonín, no. Či melanín. Takže hej, ženy máme tú schopnosť takej organizácie, dôslednosti, naozaj sme také softovejšie a máme tento dar, že vieme podľa mňa sklbiť tú rodinu s tou prácou, ale musíme mať preto vytvorené podmienky. Takže keď tých, akože keď tak pozorujem, naozaj nie je tak veľa ľudí v líderských, alebo žijem teda v líderských pozíciách, pretože nemajú vytvorené dostatočne dobré podmienky doma. Toto je to dôležité. Ja som ich, chvála Bohu, vytvorené mala, takže som spokojne teda 5. rokom už na tejto stoličke. Ty si ako výkonná riaditeľka zažila aj koronu, COVID. To znamená, že asi ste aj podstatnú časť tohto obdobia ako zamestnanci pracovali z domu, ale už ste sa vrátili naspäť do nádherných priestorov, ktoré boli dokonca ocenené aj na zahraničnej pôde. Čo všetko pre vás znamená váš ofis, ktorý máte v Bratislave, máte aj obrovskú terasu? A akým spôsobom fungujete aj s druhou firmou, s ktorou zdieľate tieto priestory? Je to realitná firma, ktorá sa venuje nehnuteľnostiam. Takže aké sú tie hlavné benefity zdieľania spoločných priestorov a čo podľa teba by mala takáto moderná firma mať vo svojich interiéroch, aby aj zamestnanci vedeli kreatívne pracovať, aby si vedeli aj oddychnúť a aby vedeli skrátka mať tie benefity, ktoré by takéto moderné zariadenie malo ponúkať. Ešte trošku tak zoširšia ti poviem, že ono to celé začalo tou takou stratégiou, ktorú som aj ja chcela vo firme proste mať a moja taká filozofia je, že spokojný zamestnanec, spokojný zákazník. A naozaj od začiatku toho roku 2018 som mala za cieľ vrhnúť sa naozaj najskôr na to interné prostredie a chcela som naozaj vytvoriť prostredie, atmosféru vo firme, kde sa budeme cítiť všetci veľmi dobre. A naozaj do toho prišiel práve tento projekt, že mali sme, pomaličky sa nám končil nájom v tých starších priestoroch, takže začala som riešiť, že čo akoby ďalej, veľa zamestnancov sme aj vlastne zahrnuli do tohto procesu a vďaka práve áno, spoločnosti Colliers, ktorá nás zastupovala pri výbere nových priestorov, sme dospeli k tomuto konceptu, ktorý je z ich kuchyne. A boli za tým hlavne teda finančné motivy ako prvé, pretože priestor, ktorý sme si zvolili, Twin City Tower, najvrchnejšie dve podlažia s prenádhernou terasou a výhľadom, boli naozaj out of our budget, takže veľmi sme chceli tieto priestory dopriať našim ľuďom, pretože má to obrovský dopad naozaj na ich výkonnosť a spokojnosť. No a som vďačná, že teda Colliers tiež sa ocitol v situácii, že potrebovali riešiť priestory a dokonca to potiahli až takto ďalej, že sa presťahovali s nami. Takže má to svoje výhody, sú tam zase nejaké historky. U nás Business Lize je trošičku viacej žien ako mužov. Je to tak 60 na 40. V Colliers je to naopak, takže veľa mužov, málo žien.
Uh-huh. Takže už len toto bolo také prvé. Vytvárajú páry, alebo to ani to nie? To nie, ale bolo tam také, a to som už párkrát hovorila, že zrazu nám páni opeknili, viacej sa začali o seba starať a dámy to isté. Takže tí kolegovia takto nejako sa to prejavilo, hej, že chceli sa páčiť asi tým protiežkom. Ale začali sme spolu robiť aj rôzne aktivity, team buildingy, športové aktivity a tak. Takže tak sa akože doplňame, musím povedať. A tiež možno ešte tá kultúra, my sme tým, že sme korporát, teda oni sú tiež korporát, ale taký sme väčší, tradičnejší, predsa finančný, leasingový biznis. Tak čo nám to dalo, akože biznis leasing, také uvoľnenie. Väčšie uvoľnenie, takže nebereme to až tak nejak vážne, to berieme samozrejme, ale neviem, tá atmosféra proste tak trošku zmekla aj s príchodom teda tohto konceptu office sharingu práve so spoločnosťou Colliers. Takže veľmi fajn, my sme spokojní, no a naozaj fluktuácia zamestnancov v business lease je 0%, pod 5% sme naozaj 5. rok už teraz, takže spokojnosť vysoká. Tiež vlastne tá ochota zamestnancov. Robíš si prieskumy robím, v rámci týmu. Áno, to som tiež akože zaviedla. My robíme 4-krát ročne prieskumy zamestnancov, prieskumy spokojnosti zamestnancov, aby sme naozaj včas vedeli im zachytiť, keď niečo sa nám neúplne dobre deje a hneď riešiť. Takže ľudia sú na to zvyknutí, máme otvorenú kultúru, dajú vedieť, keď sa im niečo nepáči. Takže aj môžu za tebou sa poradiť. Určite, že ja si taká takú otvorená šéfka, že hej, nemáš stránky vo svojej kancelárii, môžu kedykoľvek prísť. No, ja som si, vieš, vybudovala taký ten svoj leadership štýl a za tie roky som zistila, že čo funguje. Som rada, že viem počúvať. Aj to som si rokmi teda vybudovala a ja celý akože úspech celej firmy a aj tam, kde sme, stojí na ľuďoch. Takže preto si neskutočne vážim a tak pracujem ďalej s ľuďmi, aby sa nám darilo aj naďalej, takže. Vy sa venujete hlavne tomu, aby ste nastavovali mobilitu vo väčších, menších firmách, ale aj pre jednotlivcov. Máte teda aj zahraničné trhy, vy pokrývate ten slovenský trh. Aké sú trendy momentálne v rámci mobility na Slovensku a ako sa dá nastaviť takáto efektívna flotila lízovaná pre slovenských podnikateľov? Je to náročný proces? Vieš čo, nie je to náročný proces, akože my sme už 25. rok, bude to teda budúci rok na Slovensku. A ten produkt už naozaj operatívneho leasingu a zabezpečeniu mobility cez externého partnera, už to nie je niečo úplne že nové. Je pravda, že prvé prechádzali zahraničné firmy, ktorým to predpísala materská spoločnosť ako najefektívnejšie riešenie vozového parku, takže to aj sa naďalej deje, ale už aj kvanta slovenských spoločností prešli na operatívny leasing. Naše zákaznícke portfólio má dnes 700 zákazníkov a je to naozaj taký mix, že cross všetky odvetvia, a malý, veľký, stredný, hej, že my máme obrovské množstvo malých zákazníkov, čo majú 2-3 auta s nami, takže nie je to už niečo, čo by bolo len pre najvyššie nejaké technologické spoločnosti, takže takto, no. Ten produkt proste je live a ten trend hlavný, ktorý dneska všetci aj vidíme a vezíme sa v nádhernom aute Škoda Enyaq, tak toto je jeden z trendov, ktorý aj my v Business Lease adaptujeme. Práve. Čiže plug-iny, elektromobily. Elektromobilita je určite jeden. Sú nová generácia automobilov, ktoré ľudia chcú šoferovať. A pre takéto rozhodnutie je samozrejme dôležité urobiť veľa aj iných rozhodnutí, pretože keď celá flotila má prejsť na elektromobily, tak je to určite veľmi náročné. Aj tá dostupnosť ešte nie je taká vysoká. Máte medzi klientmi už aj firmy, ktoré sú čisto zastrešené elektromobilmi alebo nejakými plug-in hybridmi? Vieš čo, nemáme, že by naozaj, že celý vozový park im pozostával z elektrifikovaných vozidiel, to nemáme, ale tých lastovičiek už je pomerne veľa, takže tá flotila elektrifikovaných vozidiel už sa blíži, už je aj cez 100 vozidiel v Business Lease dneska, ale aby som ti odpovedal, že ako na to, hej? Lebo ja sa tiež tou témou zaoberám dlho, v podstate odkedy som aj Business Lease, to boli tie také prvé začiatky, že prišli prvé elektrické auta. Takže viem presne, že je tam kvantum bariér a kvantum problémov, ktoré ten zákazník musí proste riešiť.
Takže práve aj zo Škoda Auto Slovensko my sme veľmi akože blízki partneri, tak sme to nedávno, teraz v septembri tohto roka, uchopili veľmi takým inovatívnym spôsobom. Vytvorili sme e-mobility ekosystém v spolupráci jednak s nimi, jednak so spoločnosťou Greenway, Greenlogy, Eurovac, Entrysoft, teraz nám prichádza ďalší partner, Národný energetický projekt, a v podstate sme 7 partneri, ktorí sme si povedali, že keď chceme klientovi komplexne pomôcť s transformáciou jeho vozového parku na ten elektrifikovaný, tak potrebujeme za neho vyriešiť všetky problémy, s ktorými sa stretne. Mm-hmm. Každý z nás máme svoju rolu. Samozrejme, business list rola je v tom, že my ti ušetríme tvoje peniaze, nemusíš kupovať elektromobil v hotovosti a nemusíš riešiť všetky služby typu servis, pneuservis, asistenčné služby, náhradné auto, keď ostaneš niekde visieť, poistky, dane a podobne. Takže od nás dostávaš akoby takto pekne auto elektrické a začínaš vlastne od toho momentu platiť mesačnú platbu operatívneho leasingu. Ďalší partneri riešia, ako sa budeš nabíjať. Takže prístup tej nabíjacej infraštruktúre, nabíjačku k tebe domov, alebo teda do firmy. Máme tam potom Greenlogy, oni sa starajú o to, že keď chceš naozaj byť zelená, tak môžeš do tej nabíjačky čerpať zelenú energiu. Takže obnoviteľnú cez nejaké solárne, presne fotovoltické tak, panely. Tak, alebo nakupujú proste z rôznych zdrojov zelenú energiu. Ale dobre, že hovoríš tú fotovoltaiku, lebo tam máme dvoch partnerov, Entrysoft a práve ten NEP. Jaký rozdiel medzi nimi? Jedni sa venujú firmám B2B a druhý sa venujú B2C. A to ešte možno zdôrazním, že dneska operatívny leasing je produkt nie už len pre firmy. Takže my už máme kvanta fyzických osob, ktorí už si proste pýtajú, že áno, ja chcem operatívny leasing, ja sa nechcem o nič starať, vyriešte mi všetko. Takže preto máme aj práve NEP, ktorý rieši fotovoltaiku pre fyzické osoby. Takže to je ďalší ten upgrade v rámci toho ekosystému, že keď máš firmu alebo si doma, chceš si namontovať tú fotovoltaiku, tak do tej nabíjačky nech ti tečie práve zelená energia vyrobená zo slnka. Takže takto pokračujeme a ešte je tam jeden problém a ten pokrýva práve spoločnosť ďalšia, Eurovac, lebo ty ako, keď máš firmu, tak potrebuješ tie náklady nejako zúčtovať. A ono, tie sadzby sa naozaj hýbu podľa toho, že čím sa nabíjaš proste na verejnej infraštruktúre, doma. Alebo v ultrarýchlej nabíjačke. Alebo, presne tak, a tiež môžeš aj tankovať, hej, keď máš plug-in hybrid, tak zase ešte tankovanie. A toto celkom je taká veľká challenge, že čo potom tá pani účtovníčka na konci mesiaca s tým má robiť, hej? Jasne. Ako to správne rozúčtovať. Takže to sa rieši cez telematickú jednotku, ktorú vieme namontovať do vozidla a tá jednotka vlastne rozúčtuje všetky typy nákladov, že to máš potom na jeden klik. Takže to znie ako veľmi komplikovaný systém a je super, že máte takú alianciu vlastnú, kde si to všetko viete prerozdeliť, aby to bolo efektívne pre vás, pre klientov, pre jednotlivcov, ktorí tiež využívajú vaše služby. My sme teraz v Škode Enyaq Coupe RS-iV. Je to ten najvyšší rad z tohto modelu. Ako sa ti šoferuje? Nechala by si sa nahovoriť na takéto rodinné auto? Vieš čo, nechala, lebo šoferuje sa mi super úplne. Ako nie je to prvý elektromobil, ktorý jazdím a naozaj akože tie pocity sú skvelé, akože to auto sedí na tej vozovke úplne, že pevne, toto sa mi asi najviac páči. Na každom aute vždy, hej, že či sa naozaj do neho viem opreť. Teraz ideme parádnu zákrutu. Áno. A cítiš, že sedíme úplne, testujeme. Že pekne. Testujeme Slovakia Ring. Pevne, takže super, pohodlné, ja som dosť aj vysoká. Takže pre mňa je dôležité, aby naozaj aj ten volant mi proste, vieš, neudieral toto do kolena. Áno. Takže vedela som si to pekne nastaviť. Sedadlo je super úplne, že normálne, že Amerika. Amerika, sa tak do neho zásadneme, ergonomické. Všetko, akože ide, dobré. Odpich ešte musíme niekde otestovať, lebo elektromobily sú úžasné tým, že sú jednak tiché a majú úžasný odpich. To je to, čo mňa najviac baví na nich, keď ich jazdím. Ja mám rada taký ten športový mod. A o elektromobiloch sa ale aj často hovorí, že majú slabé dojazdy, že povedzme nie sú také praktické, keď ich ideme nabíjať, alebo že batéria degraduje pomerne rýchlo. To sú všetko ale také mýty ľudí, ktorí nemajú s elektromobilmi žiadne skúsenosti. Stretávate sa aj vy s takýmito argumentami, povedzme, keď sa snažíte klientov v úvodzovkách nahovoriť na to, aby elektrifikovali tú svoju flotilu? Vieš čo, nie je to jednoduché. My pracujeme s takým našim konzultačným nástrojom, ktorý má niekoľko stupňov.
klienta vždy potrebujeme vyspovedať a získať čo najviac dát. Nás zaujíma to, že dobre, koľko máte vozidiel, aká je štruktúra, diesel, benzín. A potom ideme do takých detailov na úroveň vodičov, ktorých teda už ten klient vo firme má. A nás zaujíma, že aké sú to typy vodičov z hľadiska, že koľko jazdia kilometrov. Hej, toto si všímame. Ale, lebo to je naozaj veľmi dôležité preto, zvolí potom to rozhodnutie, že pre koho ten elektromobil je vhodný a pre koho nie je vhodný. Takže keď ti nazdielam trošku z toho našeho know-how, tak naozaj, keď niekto jazdí 15 000 km ročne, ideálny adept na elektrické auto. Takže toto je úplne, že v poho. Keď už niekto ide tak, že 20-25 000 km, tak tam už by som tak zvážovala, že ten plug-in hybrid, to tiež je OK. No a keď ideme do tých vyšších nájazdov, že nejakých 30, 40, 50 tisíc kilometrov, tak stále ten plug-in hybrid je vhodný, a kľudne aj elektrický, lebo potom záleží, že kde ten človek ešte jazdí. Ale naozaj, že treba tam už veľa rozmýšľať, že presne, ako, že aký dojazd, kde sa budem dobíjať. Kde sa bude dobíjať, má na to ten človek čas a tak ďalej. Takže prvé je, že ten nájazd zmapovať každého vodiča, a potom je tam tá druhá otázka, že či ten človek akože jazdí nejaký rádius, jazdí viacej v meste, alebo naozaj, že má tú prácu takú, že cestuje proste tisícky kilometrov každý týždeň po celom území Slovenska. Takže toto je to druhé. No a keď tieto dáta vlastne zozbierame od klientov, robí sa to online formou ináč, takže žiadne, že nejaké vypisovania, neviem čoho. Dotazníkov. No, alebo niečo také, takže veľmi to vieme rýchlo pozbierať, tak my na základe tohto zvolíme a odporúčime tú ideálnu elektrifikovanú flotilu pre toho klienta. No a potom je tam dôležitý určite aspekt nákladov, takže tým, že robíme my so všetkými autami, so všetkými značkami, tak my ten knowledge o cenách, nielen akože samotných cenách aut, ale aj nabíjania. Aj nabíjanie, ale celkovo aj tie náklady, náklady na servis, pneumatiky, poistky, tak v tom sme my doma. Takže my naozaj napočítame súčasné náklady, ktoré ten zákazník má so svojou štandardnou flotilou, a k tomu mu navrhneme vlastne tie elektrifikované auta. To je mix vlastne tých elektrických vozidiel, hybridných, plug-in hybridných vozidiel, ale aj diesle tam môžu byť. Hej, naozaj, keď je tam niekto, kto jazdí 60 000 km ročne a proste pendluje celé Slovensko, tak proste áno, bude mať diesel, lebo to vyjde proste aj najlepšie. Takže takto položíme akoby tie dve skupinky nákladov vedľa seba, aby ten klient mohol urobiť to rozhodnutie. A väčšinou je to naozaj tak, že keď má ten klient urobiť to rozhodnutie, tak on ho urobí len vtedy, keď vidí čísla. Takže toto je teda taká naša filozofia, že to není o tom, že ako je to krásne. Je to krásne byť zelený, samozrejme. Avšak tie rozhodnutia klienti robia na základe financií a čísel. Takže to je tá cesta, ako ich presvedčiť. To určite áno, ale kto sa vyzná trošku do elektromobility, tak vie, že elektromobily vedia aj veľmi ušetriť náklady, hlavne pri tých operatívnych leasingoch, pretože už teraz ceny pohonných látok sú tak vysoké a premrštené, a vyzerá to tak, že budú ešte rásť, že naozaj sa viac oplatí investovať do elektrifikovaných flotíl alebo do elektromobilov, kde sa vieme dostať na pomaly štvrtinovú cenu toho nákladu za tankovanie, dobíjanie. Čiže aj toto je určite faktor, ktorý vy viete dobre vyrátať a viete dobre odkomunikovať. Cena, presne ako hovoríš, je na tom nabíjanie versus tankovanie. Potom tretinové sú náklady na servisné služby. To je tiež, že elektrické auto dokopy toho veľa nepotrebuje. Na registračných nákladoch rovnako šetríš. Takže áno, to je ono. Že to sú proste tie konkrétne položky v nákladoch, ktoré vieš pekne tomu klientovi odprezentovať, ukázať, že pozrite sa, ušetrite. Áno, vidíme ten zelený trend mobility aj v rámci celej Európskej únie, pretože do niekoľkých rokov sa úplne prestanú vyrábať auta na spaľovací motor, prestanú sa aj predávať tým pádom automaticky auta na spaľovací motor. Ako vnímaš ty tento posun k zelenej mobilite? Nielen u nás, ale aj v rámci Európy. A ako si myslíš, že budeme vedieť dopravu ešte viac diverzifikovať potom v budúcnosti? Tak môj pohľad je veľmi pragmatický. A presne, ak si spomenula, čo nás čaká, to nás neminie. Takže treba sa na to dobre pripraviť. Ponuka elektrických aut rastie z roka na rok, takže netreba sa toho báť. Hovorím, že akože pre mňa aj dneska som si sadla do tohto auta a super. Hneď si išla. Ty si veľmi intuitívne všetko vedela. Určite máš odjazdených veľa modelov, že testuješ možno aj ty to, čo tebe najviac vyhovuje. Takže
naozaj, akože nie je to, vieš, niečo, že by som sa cítila, že by mi tu fúkalo, alebo ja neviem, že by to bol nejaký diskomfort. A naopak skôr poviem, že, a to tiež taký pocit mám z toho, že taký dobrý pocit mám. Mm-hmm. Vieš, že teda je to čisto elektrické auto, nevypúšťam nejaké splodiny CO2 do ovzdušia, takže podľa mňa aj taký ten feeling veľa urobí u ľudí, prečo teda budú sa chcieť voziť v elektrickom a ten sa bude voziť a potom už aj ten bude chcieť a ty už majú, oni majú, takže toto je podľa mňa na Slovensku je taká naša vlastnosť, že veľmi, veľmi radi ideme s tými trendami. Mm-hmm. Je to vidno v digitálnych technológiách, mm-hmm. veľmi pekne mm-hmm. sa vieme adaptovať, takže podľa mňa veľmi podobný trend uvidíme aj v elektrických autách. No a automobilky robia všetko preto, aby bolo z čoho vyberať. Naozaj, ja som popísala aj tú našu rolu, že my chceme pomôcť tým klientom, aby to naozaj bolo bez nejakého veľkého, veľkej nutnosti investovania peňazí, aby to bolo proste simple. Takže ja tomu verím, preto naozaj sa tej téme aj vo firme venujeme, ekosystém je vytvorený. Takže poďme na to, poďme do toho. A ty si aká vodička? Kam rada chodíš? Si radšej sama v aute, alebo ideš radšej na nejaký rodinný výlet? Keď ti tu niečo bzučí stále za uchom, ale je to niekedy veľmi náročné ísť s deťmi na výlet alebo kedy na dlhšiu cestu. Mama. Áno, áno, každých 5 minút. Vieš čo, ja rada šoferujem, rada si tak akože zrelaxujem a upracujem myšlienky, takže nevadí mi šoferovanie. Keď ideme ako rodina, tak väčšinou sa k tomu volantu nedostanem z určitých dôvodov, že naozaj akože ja idem celkom podľa pravidiel, takže niekedy sa so mnou by sme sa pomalšie niekam dostali. Jasné. Ale keď som sama a chodím takto, že na služobky, tak ja si to šoferovanie naozaj že užívam. Takže rada skúšam aj všetky knoflíky v aute sú. Včera som tiež nejaký na svojom aute objavila, že ti, jak je limit, že 90. Nie, ale vieš, že 130 alebo 90 a som to mala tak na volante, takže čo to je, lim. Tam bolo napísané, že limit, speed limit. No a naozaj to auto ma nepustilo, človeče, vieš, tak už potom... Si objavila tempomat. Áno, áno, takže ako ja sa takto rada pohrám a objavujem také novinky, alebo teraz sú tie autopiloti všelijakí, takže to ma tiež akože tak baví, hej, že až mi to rozumne berie, že toto akože čo je, hej, že... Aj tu je niekoľko asistenčných služieb, len ich nemáme zapnuté. Práve pozerám, áno, že tiež... Že tu by si si tiež vedela takéhoto autopilota zapnúť čiastočného. A má toto auto aj krásny polep od textilného dizajnera Juraja Straku. Ako sa ti páči zvonku? Úžasné. Veľmi originálne, takže určite sa za nami... Nemalo ľudí obzrelo. Škoda, že sme išli po diaľnici. Mali sme ísť niekde do mesta. Počkaj, ešte príde tá chvíľka. Ďakujem ti veľmi pekne, že si nám porozprávala o tom, čomu sa vo firme venujete, ako to vnímaš všetko ty z pohľadu výkonnej riaditeľky. A ďakujeme aj za malý vhľad do tvojho súkromného života, pretože je vždy dobré ukázať ženám, že je možné byť aj v top pozícii a zároveň byť aj dobrou mamou. Takže ďakujem ti veľmi pekne za všetko, čo si s nami zozdielala a teším sa na ďalšie stretnutie s tebou. Ďakujem veľmi pekne, babsi, bolo to veľmi príjemné. Ďakujem. Ahojte. Ďakujem, majte sa. Vedľa mňa sa nachádza Škoda Enyaq v tom najlepšom prevedení Coupe RS-iV. Je to naša vrcholová verzia, ktorá dokáže prejsť viac ako 500 km. Nabiť ju dokážete za 30 minút. Toto auto disponuje tým najlepším, čo v Škode máme. Či už po dizajnovej stránke, alebo po stránke asistenčnej. Máme tu všetky bezpečnostné asistenty, ktoré dokážu vašu jazdu veľmi zjednodušiť, spríjemniť a samozrejme zvýšiť komfort. Keď sa pozrieme na dizajn tohto auta, jeho veľkou dominantou je predná maska Crystal Face. Táto maska má naozaj veľmi pekné a efektné animácie, s ktorou si vás naozaj určite každý všimne. Konkrétne tento náš kúsok, ktorý tu máme, je v špeciálnom polepe od známeho dizajnera Juraja Straku. Vozidlo disponuje taktiež veľmi kvalitnými prednými Matrix Full LED svetlovetmi, takže v noci každá prekážka bude jasná a čitateľná. Vozidlo RS disponuje dizajnovými prvkami, ktoré majú zvýrazniť jeho športový charakter. S týmto vozidlom viete vyštartovať za 6,5 sekundy na 100 km
viete dosiahnuť rýchlosť 180 km. A čo sa týka spotreby, naozaj je to veľmi ekologické auto. Hodnoty sú naozaj veľmi priateľné. Auto odporúčam na všetky možné typy trás. Dá sa s ním naozaj veľmi komfortne jazdiť na dlhé trasy. Dá sa s ním veľmi komfortne jazdiť a fungovať v meste. Je tiché a je naozaj veľmi krásne. Každý jeden človek za vami otočí hlavu a ak máte radi nejaký ten štýl, tak toto je presne to správne auto pre vás. Auto má dojazd 500 km, ktoré viete získať dobitím už za pol hodinu. Škoda je známa svojimi Simply Clever riešeniami a v tomto konkrétnom aute ich máme nespočetné množstvo. Môžeme zdôrazniť držiak na parkovací lístok, množstvo úložného priestoru. Auto je veľmi priestranné, avšak týmto nekončím. V Škode máme naozaj veľmi intuitívne ovládanie nášho infotainmentu. Velikánskou výhodou, ktorú ponúkame značke Škoda, je navigácia, ktorá dokáže zabezpečiť vašu cestu veľmi komfortne. Máme tam preduložené nabíjacie body a tým pádom, keď idete niekde, napríklad z Bratislavy do Košíc, auto vyhodnotí, kde by malo vám ponúknuť stopku a mali by ste nabiť, tak aby ste dorazili. Po vozidle množstvo bezpečnostných asistentov, ako napríklad pozorovanie mŕtvého uhla, udržovanie vozidla v čiarach, tzv. Lane assist. Konkrétne toto auto má aj head-up display s rozšírenou realitou, kedy po zapnutí navigácie sa vám navigačné pokyny ukazujú pred vami. Je to naozaj veľmi efektné, budete sa cítiť ako vo videohre. Vozidlá Škoda sú veľmi známe svojou štedrosťou, čo sa týka batožinového priestoru a konkrétne tento elektromobil Enyaq Coupe RS Ivy nie je výnimkou vo svojej triede. Batožinový priestor má objem 570 litrov a je to najviac oproti konkurentom. Škoda. Simply clever.